Milí podcastiaci, vítam vás pri prvom, historicky prvom dieli relácky podcastu, ktorý sa venuje najdôležitejším veciam vesmíru, teda nám, mne, aj prvému hosťovi, Jarovi Bekrovi, choreografovi. Jaro, vítaj. Ale aby som teda neporušil protokoly, ešte tu máme významnú hostku Ginger. Prosím ťa, to je aké plemeno? To je veľký švajčiarsky svášnický pes. Áno, áno, my máme veľké ega, my máme zároveň aj veľkého psa. No a inak máš... sa to hovorí. Ja, ne, ne, aj s hodami. Dobre, dobre, dobre. Tiež máš tie centimetry, ale to ešte... Toto je korektné, či to už... To má byť veselé, nemá to byť. Áno, áno, režisér nám povedal, že mám byť strašne veselý, takže akože nesilený humor, vieš, nejaký vtip daj o volontínka, alebo niečo podobné. To ja neviem vtipy. Nevieš. Dobre, ale poďme teda k meritu veci, že ako bolo ráno na záchode, všetko v pohode. Ja som v pohode v týchto veciach, samozrejme, ja mám celozrnú stravu, takže ja som úplne... To si voľakedy nemával? Voľakedy ne, ale... Keď sme sa spoznali pred 23 rokmi prišiel, na vojne, hneď, v Ause, no to áno. Armádny umelecký súbor. Tam boli raňajky úplne iné, tam sa pamätám studený špekaček a... A to sme ešte vo Vajnoroch, keď sme behávali po Buzeráku, potom s tým plnými žalúdkami. No áno, ale to bolo aj tu, na Kolárku. Na Kolárku, jasné. Jasné, ale tým, jak som došiel do toho veku Forever Young, jak si povedal, tak proste som zmenil stravu a... Veľa vecí sa upravilo. Áno, ale malo ešte napríklad bradu na bielo a vlasy, no, to robím aj ja v šťastí, ale to neviem prečo, to je akože dôležitý. Prišlo ale... to samé, akože toto, vôbec neviem, tá brada. Kedy sa udialo? No, to ani proste... Zrazu jedno zrazu dňa to začalo byť na farbe, no. Zatiaľ sú kúty také priemerné, ale akože už aj vidím aj tam postup nejaký. No, ale ako dostávaš rozum, lebo počarbaný si síce zostal, to už sa nezmení, ale už teda nemáš toho zlého pankáča, to číro, ale normálne ešte pekný. Ešte toho zlého pankáča som mal, naschvál. Jednak sa mi to páči. A jednak si myslím, že to do určitej miery vystihuje aj moju akože osobnosť, proste, že som každý z nás je trošku pankač. Hlavne keď sme boli mladí. Ja som mal tiež číro inak na hlave. No, ja som napísal na Ukrajine, keď bol ešte Krym ukrajinský. A potom, ja som vôbec neplánoval ho mať takto dlho, toho mohavka, ale čím viacej ľudí mi písalo, že hrozne v tom vyzerám a že už sa mám spamätať a už budem mať 50 a prečo a takýto... v tomto veku by som... Ježiši, jasné, akože, lebo jedna z vecí, ktorú fakt, že veľmi, veľmi neznášam, je to... A my sme v tom novej prieborníci na Slovensku, a že sa staráme do druhých ľudí strašne radi do toho, čo sa oblieka, jak vyzerá a tak ďalej. Mne to je absolútne jedno. Keď už pri tom, ale vyzeráš výborne, musím povedať. Ďakujem. Akože to je pochopiteľne. Toto sme si dohodli. Toto môžeme rečiť? No ale keď sme teda, že ako vyzeráme, nesúdime, čo súdime na Slovensku, čo je samozrejme zlé, teda keby ale nejdeme teda vo vážnej tónine, lebo to by nás režo zase toto pokefoval. Si chučí, ak si býval, čo si ja pamätám. Nikdy si nebol extra tučný, lebo však vyplývajú... Vo vlastne som bol bacha, akože... No dobre, ale nebol si ako overloaded výťah. To nie, ale áno. Tak studené špekačky na hraňajky. To je presne to, čo z teba spraví Schwarzeneggera, vysekaného, ale presne tak, vojenský umelecký súbor. Tam som sa vyžral strašne, lebo tam tá strava je, že tam tie konzervy sme dostali v kuse. Konzervový denný prídel. No. Kavenky to ja som to predával rybárom potom. A špekačky, no presne tak, akože, takže tam som sa vyžral, ale áno, máš pravdu, nebol som nikdy nejaký úplne, že tučný. Skôr som mal viacej svalov, ale mne sa už nechce cvičiť. Teraz dvíhať železo teda. Vôbec sa mi dvíhať železa sa mi nechce. Ja si nechce dvíhať ani z postele teda. Hlavne keď mám večer 17 a ráno 77. Presne tak, ale ja som začal teraz v podstate pred možno 8-9 rokmi som začal behať a bicyklovať viacej. Kardio. Akože s tým, že idem si svoje tempo, dám si do uší nejakú audioknihu, vynikajúce doháňam resty, čo som neprečítal, keď som bol soplak. Takže... Akože keď počúvaš knihu, to voláš čítaním, dobre. Ale zase s tým čítaním je to horšie. Okuliare do blízka, do ďalky nešlo. Hlavne na bicykli. Ale bicyklem tiež, ale ja nič nepočúvam. A ty bicykleš na ceste, to by sa dalo ešte, ale v lese už by to nebolo OK. Na tej ceste zase je dobre počúvať tú premávku, takže ale mám niekedy slúchadlá. Nejazdím na ceste, bacha. Tak ja nejazdím na ceste, lebo... ale keď idem napríklad po hradzi, že idem cez pracovný deň, že mám chvíľku času a nikto tam nie je, vtedy si sem tam pustím aj ja slúchadlá, ale ja som taký, že rád počúvam hudbu. Takže napríklad tento podcast by som si vypočul samozrejme, lebo akože ja si tiež tento ja počul akože, podcast iba, kde som ja, to je jasné. No, a tento budem aj pozerať. Ja si nikam nevolám pozerať. Tento budem aj pozerať. Pozriem, tento si.
Teda, tak Ginger si ho tiež určite pozrie. Tá spokojná je všetké poradečku? Okay, dobre, okay, dobro, no, tam je Ginger, perfektné, tak všetko je odsúhlasené. Počúvaj, ale však my sme sa teda dlho sme neboli v meste spolu, boli sme teraz v sobotu. Toto chceš vyťahovať? No, však nerobili sme také nezbedy, ak volakedy. Neboli sme už pánmi mesta, nie je to, že v každej krčme by sme niekoho pozdravili. Ale, ale ja som si myslel, že sme pánmi mesta. No, to si, aj, no, to si... aj po tých trápnych no. šiestich pivách. A to, čo pozerali, som... akože po nás pozerali po Ginger, že akého máme pekný pár s pekným som. Ináč áno, áno. Na Slovensku nie sú zvyknutí na takéto páriky. Áno, áno. Aj keď asi by sme... V Bratislave to je celkom počkaj, v rámci každého kliše by sme mali mať čivavu za sebou. Áno, áno. Stalo sa tam nejaký pudlík a čivava pri Ginger, čak cvičkári chodilo okolo. A nakoniec sme ani neskončili sami. Došla Monika tvoja z divadla. Tak oni mali Pepe, nejakú... Zdravíme Pepe Hoča a Pepe, to oni je... Oni mali nejakú stretávku ešte dokonca, však my sme stretli áno, vlastne... Áno, áno, vlastne bazokár, gymnazistov, no. Starých pánov, takže toto bolo Forever sedeli. Young večer v podstate celý. Všetci sme tam sedeli. Len ja teda ako spomeniem ešte to, jak nám doniesli tie nápojové lístky. Pamätáš, že ja som čítal takto na centimetre, ty si mala polmetrovú ruku. Ja takto, no, takže... Čašnička pozerala, že prosím vás, dajte nám chvíľku. Čo oči, Forever Young? To sú tie momenty, kedy si uvedomíš v podstate, že už si trošku inde. Ďaleko je to. Jak tí ostatní ľudia, keď sa obzrieš na tej terase bratislavskej, teda pokiaľ nesie na nejakej výletnej lodi nemeckej, vtedy ste všetci takto. Ale, a tam je zase väčšie písne na možno na memučku. Moje oči sú fajn, lebo ja mám po operácii oči. Ja, ty máš po operácii, no. ty si potom cyborg, ty už máš tých operácií. Nie som cyborg, pretože už do blízka nevidím. Aha, to si takže... si dal pak operovať ako do diaľky. To, čo ja vlastne nevidím, ja krátko zrakosť. No, ja mám do diaľky kvôli športu, som si nechal operovať a to bolo možno 10, 12, 13 rokov naspäť. Ale teraz už do blízky trošku, vždy po večeroch, keď sú tie oči unavené, tak nevidím a v podstate už som aj okuliare načítanie spraviť, ale zatiaľ sú v šuflíku, takže... No, no. Ja už mám dvoje, ja už som bol kamarátky očnej, co do okolnosti pred mesiacom, ale že teda či dáme multifokál, ale povedala, že skús ešte, že nie, akože tak ešte na telefón vidím. Multipanda. No ale už mám tie druhé okuliare a minulé som si teda čítal, mal som ich na očiach a potom sa postal, rozbil som sa po byte a že je všetko také rozmazané a potom, že aj ty máš dvoje okuliare. Mal som došiel do garáže, keď sme už spomínali tú cyklistiku a robil som si reťaz a tiež som mal jedný na čele a som si to tak prepínal, aby som presne vedel trafiť tie ozubené, teda tie články reťaze, aby som ich dobre namazal. Spomínal si to, športovanie to je jedna z cest, ako sa udržať... Večne mladý, aj keď nie večne. Zase, who wants to be forever? Keď ti poviem, akože športujem veľa, akože naozaj, že to ja vidím aj podľa toho môjho Garminu a podľa tých všelijakých vlastne vyhodnotení. Aj gate si spomínal, že ti už padajú niektoré. No, gate mi padajú všetky, pretože som schudol, ja neviem, 16 kg. Alebo dobre, teraz som zase trošku pribral. Nemal smokingové gate nejak na nejakej takej... Mal som smoking... Monika moderovala Československý ples v Prahe. Krásne. A ja som si zobral smoking, ktorý som si kupoval aj ja možno 2 roky naspäť. Medzi tým sa udialo to, že som schudol. Ty máš dvojročný smoking, no ale fuj. Musel som mať, lebo sme išli zase na nejakú akciu, čo bola tuná. To si nekúpil čerstvý, to si aký? Nekúpil som si čerstvý, však. Ja sa riadím aj to podľa toho, jak bambulka nosila všetky veci, až kým sa nerozpadli na nej, tak vlastne ona bola prvá eko-influencerka. No a teda vráťme sa k tým smokingovým. Takže v Prahe samozrejme, jak som si to všetko nabalil, donesol som si to do Prahy na hoteli, Monika už bola na generálnej skúške, tak ja už som sa chystal a zistil som, že gate, že bapeng, no že tam bolo 10-15 centy. Teda... Väčšinou majú v našom veku už naopak problém, že 10 by im... No jasné, pridať, jasné. No? Lenže to bolo, ja neviem, možno hodinu, ani nie hodinu pred akciou a bolo to sobota, čo znamená, že v Prahe zhaňať sobotu podvečer opasok je šialenstvo. Utopenca desítku zožeň ľahšie. to máš hneď pod hotelom. A tak tým pádom som on, tým pádom našťastie sa mi vnúkla taká myšlienka, takže ja vlastne na behanie, čo mám monitor holder, taký ten, áno, ten tohto srdca. Hrudný pás sa to tuším. Hrudný pás, áno, presne tak. Tak vlastne z toho som dal ten snímač dole a ostáva taký gumený, taký pás, no, presne vlastne, ako opasok. Na to jasné. Som si dal ako opasok, úplne tenké, perfektný. Cez to išla šerpa, takže nikto nič nevidel, samozrejme. Jasné. Tak som to vyriešil takto MacGyver, vieš. Tak akože MacGyver jednak, šikovný šport, čo je naozaj výborné. K tomu športu sa ti ešte vrátim. No, že... pokoň. Ono to je... áno, Forever Young, asi áno, keď vidím ľudí vo svojej vekovej kategórii. 22+. Presne tak, že nie sú všetci úplne vyšportovaní, ale ja aj ten na tom športe to cítim, že už to nie je ono. Tá regenerácia je hrozne zdlhavá a napríklad momentálne už rok, dva, že vlastne ma furt niečo bolí. To nebolo kedysi, proste kedysi to bolo vlastne, že
zabolelo. Do týždňa som bol fertik, spokojný, zdravý. Teraz v podstate prechádzam niekedy z bolesti do bolesti, fakt, že možno rok. Akože. A tam už treba opatrnejšie. A samozrejme opatrnejšie. Keď spomínal ten hrudný pás. Tepy, to je presne to, že kopec kamošov ma volá, mám kopec kamošov športovcov a oni ma volajú, že poď s nami behať, poď s nami na bicykel. No to. A ja hovorím, chlapci, proste nudili by ste sa so mnou, pretože ja bežím v podstate svoje tempo, si bežím, bežím pomerne pomaly podľa mňa, aj bicyklujem pomerne pomaly a ja sa už s nikým nepretekám. Moje preteky sú, že ráno vstanem, to som vyhral. Už si tú rebeliu aj s Čírom urobila. Áno, už mám. Ráno si dáš ovesné vločky a na obedík si dáš nejaké ja to ani neviem vysloviť pomaly, nealkoholické latte, alebo... Nejde aperitív, nejde... Kávu nepijem, kávu pijem iba bezkofejnovú. No, to sú všetko stimulanty a ja so svojím srdcom to vôbec nepotrebujem stimulovať nejakým spôsobom, takže... Však ty sa taká naspidovaná povaha v podstate. Že presne tak. Roky, rok mi poznám, že to ešte, že tie ústa na musa. Stále sme, dúfam, smiešní. Počúvajte nás. Dobre, čo na bolesti? Lebo to boli aj mňa. Včera sme boli na samite v Bruseli a už keď to celé skončili a čakali sme na premiéra, tak sme si dovolili dať tak v Bruseli ste dobré pivka. A jeden kameraman povedal, že na chvíľku niečo neboli. Aj ten alkohol anestetikum, ale čo používaš? Nejaké zázračné maste z hadej, z hadí húši, alebo čo? Snažím sa práve eliminovať a nielen, že proti bolesti, ale vôbec proti akože lieky, pokiaľ lieky vyslovene není treba, tak sa to snažím nejakým spôsobom eliminovať. A samozrejme, keď mám že seknutý chrbát, tak prichádza... Nielen, že Ibalgin, ale až Tramal. To som mal teraz 5 mesiacov celkom slušné problémy. A nakoniec to presne lieky vyriešili úplne, že vyriešili to cvičenie a správne cvičenie. A potom, bohužiaľ, aj lieky prišli na rad. A odtedy som úplne v poriadku s chrbatom. Ale čo proti bolesti je, že sa snažím správne cvičiť a správne regenerovať. To znamená aj strečovať, aj potom posilovať tie partie, ktoré v podstate potrebujem. A to už nejak volá kedy, že sme rovno zo žuru išli, alebo že si vystúpil z auta juchu. Rovno na tréning bez rozcvičky. To si to telo pamätá. Ja keď sa pýtam svojich kamošov, to robí drvia väčšina mladých 20-ročných ľudí, že to hoba, ideš kokos, akože vieš. Alebo skočíš na bicykel a rovno 40-ko, jasné. Potom, a to presne som zistil pred nejakými 10 rokmi, že keď som sa rozcvičoval na rozcvičke s mojimi tanečníkmi, tak to bolo, že rozcvička bola dlhá jak svinia, pomaly dlhšia jak tréning a stále som nebol rozcvičený. Stále som sa cítil, že nie je to ono. Proste ostatní už dávno tancovali, ja som sa tam ešte rozťahoval, ochkal som. Tak som si povedal, že to je, že toto asi nie je, to tak je presne, vieš, že... Poznám to, no hej. Takže teraz... Tam rúpne. Idem bežať, tak sa nohe popreťahujem trošku a tak ďalej. Bežím najprv úplne pozvol na bike, úplne tiež ľahký prevod. Vyšvíham si najprv tie nohy nejaké... To preťahovanie nie je zlé. Ako ješ, takže pokiaľ v tom našom veku to preťahovanie funguje, tak je tak to okej. Okay. To si musíme dokonca zaklopať, kým ne nás. Dobre, ale asi to je o tom, že keď chceš napriek tým boliestkami, ako hovorím ja, stále byť vo forme, asi aj tá stráva, aj ten pohyb a tieto veci sú... Ale ty si celý život bol aktívny, takže ale asi to by bolo zle. Od nejakých, ja od 7 rokov vlastne som robil v podstate vrcholov. V 7 rokoch som začal robiť judo. Tak to si podáme ruku, ja som v 8 rokoch začal robiť judo, čau. My sme boli Vinohrady, Sokol. Ja som bol po zemi stavby, potom hostiavačka Slavy. A mnohem aj Lígu, Slovensku a tak ďalej. A v 17 som tak nejak akože osciloval medzi judom, spoločenskými tancami a ešte aj modernými tancami. To je také tancami. Blízke. Ja som sa zasekol do saka, starý pán. To je také blízko k sebe, že judo a spoločenské tance. Vieš čo, áno, ale akože, ja už som to rozprával veľakrát a je to vlastne o tom, že všetci moji kamoši, že judisti, že či ideš tancovať, čo to si... To bola, kedy to si pamätám, čo to si bolo. Čo si bukvice. Čo si buzna. To bola iná doba. A ja, že chlapci, že ale počúva, že ja tancujem... Ten moderný súbor, kde som tancoval vtedy, tak to bolo, že 22 bába, ja sám chalan. Hovorím chalani, že počúvate, že ja som tam, že sám chalan, 22 bába, tu som s vami, že iba chalani. Tak ešte sme spotení, váľame sa po sebe a potom sa ideme spolu osprchovať. Hovorím, čo je bukvica? Bukvica spíše. Jak toto? Ale zdravíme všetky naše bukvicackých kamarátov, máme ich veľa, ale to sme sa vlaky takto vyprávali, samozrejme, nekorektne. Akože nekorektne. Skoro všetci moji kamaráti, čo sú homosexuáli, majú vynikajúci zmysel pre humor. Jasné, to akože... A vedia sa veľmi nekorektne aj o sebe rozprávať, aj, ono, aj keď o nás heterosexuálok. Jasné, akože na vojne sme mali kamošov, zdravíme ťa, Kika.
akože s nimi joky večer na službe. Presne, tak. To bolo akože neuveriteľné, no. Takže, no a je to o tom proste, že dneska to už musíš všetko mať dokopy proste, aj tú strávu, aj to cvičenie. Ja mám to, že keď necvičím skrz nejaký dôvod, že som chorý, treba, že mám chrípku alebo niečo, tak ja začnem cítiť lakte, presne, začnem cítiť klby. A nie, znamená, mentálne, že možno, že na psychiku, že ja, mentálne nechýba. Mi to chýba, to je jasné. Hej, to je taká druhá podstate. To nastavenie, keď máš, ale to každý, v každej príručke alebo všade sa hovorí, že po určitej dobe to telo si začne žiadať to cvičenie. Naozaj, že aj to máš aj ty, podľa mňa, keď niečo robíš pravidelne, že ten šport a máš deň, kedy ho ideš vynechať, tak naozaj, že taký si trošku nervózny, podvedomé proste, že chcem, musím a tak ďalej. Keď si zašlepeš na tom bicykli, čak ja teda bicyklujem viacej, ak to nebehám, už nerobievam, alebo plávam, a teda primárne bicyklujem na tej ceste, tak to úplne človek sa potom inak cíti, vyvetrá si hlavu, ale áno, je to... Zas funguje to, ale bohužiaľ aj naopak, že keď prestaneš, si strašne ťažko sa do toho rytmu zase dostáva naspäť. A čím sme mladší, no, tak tým je to horšie, no. To fackanie po tej dlhej dobe nič nerobenia, prefackať sa a na ten prvý pravidelný tréning týždňový, dvojtýždňový, aby sa človek zase dostal do toho rytmu. Trvá dlhšie. To je, ale je to hlavne akože... A to ešte keď človek keď popíja, to nohy máme, to už ty našťastie pre teba nemáš, ak narátame minulú sobotu, pšt. tak. To bolo trápnych 6 pív, počúvaj, ale to bolo, ja som bol strieskaný jak prasa. No, to bolo kedy si to štarter, ne? Starter. Kedy si, keď sme končili o štarter. Začal som počítať po 10, ale... A toto bolo, bacha, to bolo 6, my sme sa stretli, bolo 7:20, ja už som pil... Áno, keď som vravil, že dojdem z telky na chvíľku a tiež sme teda potiali... Takže od 7 večera do druhej do rána som vypil 6 piv, čiže nič, medzi tým sme jedli a tak ďalej. Chodili po meste, som ti ukazoval, aké podniky pribudli. Ja som bol našrot totálne, takže to bolo veľmi smiešné. Monika mala z nás radosť. Takže Monika sa na mňa rehotala ešte druhý deň úplne, že... To bolo podarené, ak došlo z divadla za nami. Z oslavy Boží darí, to bolo akože celkom podarené. Dobre, takže keď by som to tak... Je to o rozume viacej. Tak zase nebudem sa... rád sa vidím sofistikovane, ale čo? o tom rozume u mňa. Ťažko povedať, či to o rozume. Je to o tej vôli a o tom, že... Ale nejde už človek do toho v tomto veku. Asi už sa tak musíš úplne, počúvať že... viacej to telo. Jasné, akože, jasné. Vieš, akože, a to telo ti to hovorí, že toto nerobuje, že toto robí a tak ďalej. Ja si pamätám, to bolo kedy? To bolo asi 2-3 roky naspäť, to si pamätám, veľmi často chodím do LA pracovne. Uh-huh. Do Lamačači? No, do Los Angeles. A tam v podstate, keď bývam, tak bývam veľmi blízko, respektíve priamo na Venice Beach a tam sa krásne dá behať. Jasné. Nebol som, ale očul som to. A tam všetci športujú, samozrejme. No a ja som mal vtedy nejakých 47 a to proste to chalanské ego ešte stále v tebe je a keď ho začneš počúvať a nepočúvaš to svoje telo, čo ti hovorí, tak to bolo presne o tom, ja som mal intervalový tréning, ale bol taký, že ja som predbehal cyklistov tam proste, na ten šprint. Jasné. To som sa, alebo tam sa všetci na teba pozerajú, vieš, tam volejbal, tam niektorí cvičia, gymnastiku, všetci, čo tam cvičia, sú, väčšina z nich vyzerá veľmi, veľmi dobre, mladí ľudia, samozrejme. Of course. Tak som sa hecol. Počuj, ja som skapal na druhý deň svalovice, jak blázen, ale neviem svalovice, ale ja som si tak natiel šláchu, že snáď rok som s tým mal problémy. Akože stačí mala frajerinka. A hlavne blbosť, akože frajerinka je v poriadku, pokiaľ sa podarí a je to všetko OK, ale toto bola vyslovená sprostosť z mojej strany, akože vyslovená sprostosť. Dobre, holíš si aj nohy? Holím si nohy kvôli bajku. To ja si neholím. A šepka sa, že niektorí si holia aj rice. To nie, nech sa páči, akože to u mňa zatiaľ nie. Nedočaňš. Taký krovinorez ešte. Krovinorez. Dobre, Jardo. Takže v podstate, a ešte sa spýtam, tancoval si dlhé roky, už si viac asi choreograf, a to ti chýba, alebo sem tam si zatancuješ, úplne ak nerátam, že s Monikou si dajete nejaký plovžáček po záhrade. Viac som ako manažer, ako choreograf. Mm-hmm. Baví ma to hrozne, proste, lebo tých mladých ľudí vidieť, jak tancujú, jak pristupujú oni k tancu a jak to vlastne oni berú, ma baví manažovať a usmerňovať. Mám vlastný projekt, to taký tanečník, kde volám strašne veľa ľudí z Európy a z Ameriky, takých významných choreografov. Tak kvázi učia workshopy, by sa možno dalo povedať tanečné? Vlastne oni učia tu na tanečníkov a vlastne trénerov slovenských. Je to také motivačno-edukačné pre nich. No a v podstate toto je to gro, čo robím. Ale zatancujem si občas veľmi rád. Niektoré svoje staré choreografie mám rád. Napríklad 70. roky, čo sme robili disco, to Horúčku sobotnejšie noci. Tak tu milujem stále. Lebo je to vynikajúca hudba
A keďže sme mladí, tak hudba zo 70. rokov nám niečo hovorí. Minulého storočia. No to samozrejme. Takže áno, občas si zatancujem, ale keď sa ma všetci pýtajú proste, že či tancujem ešte ako aktívne, tak každému poviem proste, kto je zvedavý na 50-ročného typka, čo tancuje. Ja by som si to nepozrel. Ale medzi 18-ročnými by si asi nepozeral na mňa úplne. Ale je to úplne iné to tancovanie? Pohyba si rovnaký, ale asi všetko, mobily, choreografie, my sme ešte pásky púšťali, potom CDčka a to je všetko asi inde. Pásky sme pretačali na verzatilke. Na ceruske. Na verzatilke, to ešte, to ďalšia vec, čo nepoznám. Verzatilka, ty vole, no. Ale počúvaj, a je to iné v tom, že tento nový štýl vlastne, ktorý a ja som v podstate už zachytil a preto sem volám tých tanečníkov, on používa trošku ináč energiu v pohybe a ja som bol ináč vychovaný a už preučať sa na toto je... By to chcelo strašne veľa úsilia a to mne sa naozaj nechce už. Dobre, ale zase dobre pri ľuďoch, ako si tí, čo vlastne sa živili telom, niekto na kryžne, niekto ako tanečník, akokoľvek, že keď si nájdeš, že ďalej pokračovanie, že robíš to manažeri sa... Prvý manažeri sa, napísal som knihu napríklad, akože to by na jeseň mala výjsť, takže áno, snažím sa proste nejak ináč uplacírovať. Ale áno, gro je to manažovanie tých tanečných vecí a to manažovanie toho môjho projektu. Jasné, no a ešte spomenu nejakú storku z mládi, teda keď Forever Young. Ja si pamätám, si raz vyprával, keď ste tancovali... Si pamätáš, jak som padol z postele, podľa mňa. Na vojne. Fú, ale... no to si... To, si... to bolo strašné. To bolo... Ja to... som mal službu hore a ty dole na bráne. No, a zatrúbili dole auto. Ja som chcel ísť na záchod. Moja verzia, čo ja si pamätám, lebo ja som bol ešte hore, ja som kecal... Možno zatrúbil auto, ale to filozofom, čo sa mňa vôbec netýkalo. Lozíkom, a oni nám dole trúbili, aby sme otvorili bránu. Počkaj, musíme to vysvetliť, že to bol vojenský umelecký súbor. Dole na Kolárku. Dole na Kolárku, tam sa moc nespávalo, to znamená, spávala tam iba služba. Ja som bol dozorný. Deväťák, dozorný a tak ďalej, všetko. To znamená, že... A bol to predposledný deň našej vojny. No. A tým pádom vlastne to bolo to, že by sme boli Charlisa oslavovať všetci. Fú, Charlis bol veľmi blízko, treba povedať, pre mňa Bratislavčanov. Bol to legendárny podnik v tom čase Bratislava. Legendárny podnik Charlis, kde sme čo to popili a ja v tom opileckom rauši proste, že... idem konečne sa prvýkrát vyspať na svoju posteľ, ktorá bola hore. Teda bydlo sa to volalo na bydlo, vojne? No, áno, áno. Lebo ja som spával... Dvojposledná posteľ, pre neznali. Vždy sa spávalo, lebo keďže tam nikto nespal z tých normálnych vojakov... Kde si sa ulahodil? Kde kto padol, tak tam spal. Tak prvýkrát, že svoja posteľ. Takže sa spal som vo svojej posteli po roku, čo som spal dole. Bolo mi treba na záchod, takže som sa postavil... A vystúpil som z vlaku, som sa hovoril. Áno, áno. Ja si pamätám ten rachot. Padol som originálne, jak trojnožka na kotlíkový guláš, ty kokos. Lebo ja som mal, že tuto som mal modriny, cíval. Na kolenách som mal modriny a na hlave som mal modriny. Žuchol si riadne. To je, že 5 bodov, ktorými som sa dotkol zeme. Tak som padol. Teba si pamätám, že ty si sedel, že Jardo, že všetko v poriadku. A ja, že idem na záchod. A išiel som na záchod a pamätám, že som mal otras mozgu, lebo som hneď, ak nás prepustili z vojny, tak ja som nešiel domov, ale ja som išiel do Ružinova, do nemocnice. Proste rengen a tak ďalej, krk. Aby bolo všetko v poriadku, náhodou, či nie je niečo prasknuté. A pamätám si, jak som vystúpil z električky a pozeral na tú nemocnicu a že prečo som tu, že... Absolutne som asi 10 minút, 15 minút som stál a rozmýšľal som, že na čo som došiel do Ružinova, keď bývam úplne, že býval v tej nákramároch. Na čo som došiel do Ružinova, keď bývam na Kramároch. Takže rovnosť vojny. To sú, áno, rovnosť vojny, vieš, akože ešte s tým bagelikom veci. Ty kokso, no. Takže, tak v basike ťa pustili. No. No, presne tak. Takže toto sú tak príbehy teraz mládi. Tak samozrejme máme aj lepšie. Ale v knižnici sa nič takéto neudialo nikdy. No, ja si pamätám, v knižnici nie, tam boli najčastejšie samozrejme. Ale že taká spomienka na 90. roky, ako ste tancovali raz tuším v Kieve a vyhadzovač Čaba tam zrazu nebol. To už sú, mnohí sú mŕtvi, tak to môžeme povedať. Skoro všetci sú mŕtvi. Skoro všetci, ktorí veľa viacerí pomreli pod smutím. To si pamätám, to bolo presne tie 90. roky, keď to Eldorado bratislavské a slovenské sa začalo. A my sme prišli robiť polnočný program do hotela Kiev a tam vlastne bol Čaba. To je ten, čo spieval o ňom Elan. Jasné. Čaba neblázni. Takže Čaba, tam boli také veľké mreže. A Čaba bol velikánsky človek. Taký červenolíci, ktorý tam bol dennodenne a ktorý vlastne rozhodoval, kto môže a kto nemôže ísť do toho baru. A my sme došli... Vedúci Zemegule, otvorené tie dvere boli a Čaba nikde. Tak sme teda, už som šípil, že toto asi nebude OK, lebo... Košer. Áno, tak sme došli donútra. V bare nemôže nikto, iba DJ. S Monclom, myslím. Lebo dostal bytku, lebo... Modrinov teda pred neznalých Monclom. Fokel, Modrina, Moncel. Čokoľvek. A dostal totiž to, lebo nemal nejakú pesničku. A
Boli tam mafiáni, medzi nimi ťuti a spol všetci a vlastne, ktorí vyhodili komplet celý, vyhádzali celý bar. Pomerne bežné v tom lebo, čase. Že oni sa budú obsluhovať sami. Hej. A my, ak sme tam nakráčali, tak tí psi... A to nikto nepovedal, že prosím vás, páni, nerobte to, že toto sa takto nerobí, že to je také neslušné? Čo teraz? Tuti mu alebo papasovi, tuším, jeho brat sa volal papas. Určite im to niekto povedal, ale ktorý ho nevideli, podľa človeka. To bolo prvé a posledné, čo povedal. Bohužiaľ, lebo to bolo na hlavu. Jasné, to bolo jedno. No a my sme tam nakráčali veselo takto a samozrejme, že nás všetci zbadali a už sme videli, že nemôžeme cúvnuť. No to znamená, že celý ten polhodinový program sme odtancovali asi pre 10 brutál mafiánov, respektíve mafiáni. Ako volali sa niekto to volal mafiáni, oni boli vagabúni. Pištole na stoloch a také. To bolo, oni mali tedy pištole na stoloch, pretože dôvodom, prečo tam boli, sme sa potom dozvedeli, bolo to vlastne, že vtedy sem došla aj nejaká ruská mafia so svojimi sociálnymi pracovníčkami a im sa to nepačilo a v ten večer vlastne sa išli oni dohadovať, že koho bude ktoré teritorium. Jasné. A my do toho... Manažerská porada. Áno, a my do toho tie tanečky... Ja akože bol som rád, že sme vypadli od teba presne, lebo kamož rock'n'rollista... Kamož rock'n'rollista tancoval nejaký rock'n'roll, na čo sa ťuti postavil. A to bol veľký nezbedník, ktorý povedať. Klakol si pred neho, ale fakt, že veľmi pred neho a začal toto robiť... si teraz aj pozrite, to neviem počúvať, lebo ja konečne tancujem. Tie tanečky začal robiť okolo neho. Kamož ako rock'n'rollista veľmi naširoko musel kopať. Si vražil, sa ani len nedotkol, lebo akože kto nevie, tak nech si prečíta nejakých novinách a akože v tých časoch tí ľudia boli veľmi nevyspytateľní. To znamená, že tam človek ľahko skončil. Hej, ja si pamätám na Charlie, že som išiel tuti oproti a zrazu ma len tak chytil a hodil ma. Ja som už vtedy teda vymyslel Matrix, ja som tak spomalene prešiel po stene a dopadol a pratal som sa pred Charlie. To som mal akože dobrú, to bolo akože Karate Kid, lebo boli ľudia, že on išiel po Charlieku a dával hlavičky. Dával hlavičky. Ginger si už asi... Ginger? No, si lahne. Dobre. Boli, tam sú rôzne, akože... Toto má byť akože veselé, to znamená, že tie príhody, ktoré ano, to spádujú, nie sú úplne veselé, hlavne pre tých aktorov, ktorých sa aj zúčastnili. Tak, takže... to už sú, no ne. Jardo, dobre, no tak sme prešli prierezom pár rokov na to, že sme takí mladí, máme celkom dosť spomienok, niektoré už ani nemáme. Niektoré si už ani nepamätáme. Nepamätáme. Čo sme robili sobotu? Dobre, to díky. To si budem pamätať veľmi. Počúvaj, Forever Young, to budem mať zase na čo spomínať. Super, si bol môjim prvým hosťom, ja sa že fakt teším. Ja ďakujem za pozvanie. A ináč, akože Forever Young, ja z nejakého dôvodu som si myslel, že to je zajtra. Áno, áno. Takže som rád, že si nemyslel, že to bolo včera, bolo to včera. Ty si ma zachytil doma pekne v trenkách, som bol na sedačke a pozeral som záznam z tohto, z NHL, z finále západnej konferencie. Ja som vedel, že prečo ti ma napísať, to ešte dobre, že som zabudil, my sme prileteli z Bruselu zo summitu o 3. A rána som sa zobudil, že fú, že určite ten režisér bude chcieť, aby sme boli vtipní, že to je masaker teda. Ale stretli sme sa. Na Margon Forever Young, presne, že toto sú veci, ktoré doletel si o tretej, ani by si nespal, už by si bol v robote. Jasné. Takže išlo by sa ešte niekde dožurovať trošku. Ale určite by si boli niekde v meste, nie, neste by sme niekoho našli, to je jasné. Alebo by si išiel na pumpu, keby bola väčšia nuda, tam by si zjedol pizzu, išiel by si dovolené do roboty. No, takže toto sú tie mládežnícke zážitky a vlastne Forever Young zážitky sú presne o tom, že som rád, že som sa zobudil. Ježiš, ja som na to zabudol. Jak sa volá po meste, keď niekedy sme si aj kývali s pár ľuďmi? Dobre, ale počúvaj, Fero. Nikde si došiel. Môžem to teraz trocha neformálne. My sa máme s Jarom fakt, že radi. Ginger už zýva. Tak to nejak rozumne ukončíme. Dúfam, že... Režisér je spokojný s našim výkonom a že keď ste nás počúvali a ste sa dozvedeli, ako proste to robiť správne, tak to by bolo super a zase na budúce. Ešte ako hovorila Pregnerová, kedy Čágo Bágo šílenci. Áno, to si pamätám tiež. To neviem, ak by skočilo. Ďakujem.